Dobre, tak môžem vlastne začať tak všeobecnejšie. Aký by bol vlastne teraz komentár z tej súčasnej gréckej situácii? Tak najčerstvejšie správy ohľadom Grécka boli, že Grécko bol znížený rating agentúrou S&P. Tá samotná správa nie je taká zásadná vo vývoji tej gréckej drámy. Akurát Európska centrálna banka ohlasila následne, že teda grécke dlhopisy už nebude akceptovať ako kolaterál pri refinancovaní bank. To však nepredstavuje veľký problém pre grécke banky, keďže tie môžu ísť za Gréckou národnou centrálnou bankou, ktorá tie dlhopisy stále akceptuje ako kolaterál, keďže tie jednotlivé národné centrálne banky v eurosystéme môžu mať odlišné podmienky na kolaterál ako samotná ECBčka. V prípade toho Grécka je ale najzaujímavejšie to, čo sa deje s tým druhým záchranným balíkom. Ten druhý záchranný balík už schválil grécky parlament. Včera ho schválil nemecký parlament, dnes sa o tom pravdepodobne bude hlasovať v holandskom parlamente. A všetko nasvedčuje teda tomu, že ten záchranný balík sa nakoniec bude realizovať. Zároveň v Grécku v súčasnosti prebieha to, čo sa nazýva tou dobrovoľnou reštrukturalizáciou. Grécko vyhlásilo tú výzvu, kde vyzýva tých súkromných veriteľov, aby zamenili dlhopisy, tie staré dlhopisy za nové, pričom v tom procese dôjde k nejakému haircutu, čiže zníženiu hodnoty tých dlhopisov. Problémom však je, že podľa môjho názoru ani ten druhý záchranný balíček nevyrieši situáciu Grécka. Podľa môjho názoru ten síce dobrovoľný, ale bankrot je príliš malý. Grécko podľa mňa nevydrží ani po tom druhom záchrannom balíčku a nakoniec dôjde k väčšiemu bankrotu a väčšiemu odpisu gréckych dlhov. Celkovo považujem tie posledné 2 roky, odkedy začala tá grécka kríza v roku 2010, za stratené 2 roky. Európa sa silou mocou snažila predísť nejakej forme bankrotu Grécka. Vidíme, že po 2 rokoch k dobrovoľnej, ale predsa len forme bankrotu došlo. A za tie 2 roky došlo k dramatickému zhoršeniu ekonomiky Grécka. V Grécku máme vyššie 20% nezamestnanosť. Tamošie hrubý domáci produkt sa prudko prepadá už takmer o 20% od posledného vrchola. Zároveň tam dochádza k množstvu štrajkov, nepokojom. Grécko neprivatizovalo. Čiže považujem to obdobie kupovania času, ktoré sme si kúpili za ten prvý záchranný balíček, za premárnenú dobu. A podľa môjho názoru Grécko malo teda už dávno zbankrotovať. Zároveň tie sumy, ktorými si kupujeme ten čas, sú naozaj obrovské. Z toho prvého balíka sa vyčerpalo niečo okolo 70 miliard eur. Ten druhý balík je naplánovaný niekde v rozmedzi 130 až 170 miliard, čiže dohromady to máme vyššie 200 miliard eur, čo je veľkosť ročného gréckého hrubého domáceho produktu. Čiže vidíme, že tie sumy, ktorými sa snažíme zachraňovať Grécko, sú obrovské a napriek tomu si za tie obrovské sumy nekupujeme nejaký zdravý grécky rast. Väčšina tých peňazí totiž neskončí v Grécku. Iba 20% tej sumy zo záchranných balíčkov totiž tečie tým samotným Grékom. Zbytok ide veriteľom do zahraničia, Európskej centrálnej banky alebo gréckym bankám. Ešte sa vrátim k tým ratingom. S&P pohrozilo aj zníženiu ratingu EFSF. Čo to znamená vlastne? Ono to odzrkadluje to, že ten tzv. Euroval je garantovaný jednotlivými krajinami eurozóny, ktorým sa buď zhoršuje rating, alebo zhoršuje sa výhľad na rating, čo sa teda evidentne musí prejaviť aj na ratingu toho záchranného mechanizmu, toho eurovalu. Podľa môjho názoru to však nie je zásadná informácia. Ten euroval je úplne sekundárny nástroj a málo využívaný nástroj. Napriek tomu, že na tých všetkých krízových samitoch sa bavia tí politici najmä o tom eurovale, sľubujú, že jeho efektívna kapacita má dosiahnuť 1,5 bilióna eur, tak napriek tomu ten nástroj stále poriadne nefunguje. Poskytlo sa z neho iba pár desiatok miliard eur pomoci. Stále najväčší dôraz sa kladie na to, čo robí Európska centrálna banka a plus sa očakáva teda založenie tej stálej formy eurovalu, toho Európskeho stabilizačného mechanizmu od leta roku 2012. Čiže podľa mňa to nie je zásadná informácia, akorát to ilustruje to, že ten euroval bol zlým riešením, ktoré sa málo využíva a ktorá nemá potenciál v budúcnosti nejakým zásadnejším spôsobom tú situáciu riešiť. Dal by sa ten nástroj nejakým spôsobom zefektívniť z vašeho pohľadu? Európski politici sa o to snažili na tom oktobrovom samite, kde sa rozhodli, že
ku Eurovalu zostroja nejakú formu poisťovne, ktorá umožní prepákovať pomocou finančnej páky, znásobiť efektivitu tých prostriedkov, ktoré sú v Eurovale. No, ubehlo 4 mesiace a po 4 mesiacoch sa konečne podarilo založiť tú poisťovňu. Samozrejme, že tá poisťovňa ešte nefunguje a je otázne, či a akým spôsobom sa začne realizovať ten plán tvorenia finančnej páky v tom Eurovalu. Podľa môjho názoru, skôr dôraz aj v budúcnosti sa bude klásť najmä na to, čo robí Európska centrálna banka. O mnoho zásadnejšie sú tie programy dlhodobého financovania, ktorými Európska centrálna banka podporuje európske komerčné banky. Čiže Európska centrálna banka aj zajtra ide pustiť do obehu stovky miliard nových eur, za ktoré následne komerčné banky nakupuje to problematické dlhopisy a takto Európska centrálna banka nepriamo rieši práve problémy štátov s refinancovaním. Vo štvrtok sa vlastne koná Európsky summit. Čo očakávate, že aké rozhodnutia sa príjmu, alebo čo to môže vôbec znamenáť? Tak uvidíme, či prídu s niečím novým. Ja skôr očakávam nejakú špecifikáciu toho, ako bude ďalej prebiehať ten proces dobrovoľnej reštrukturalizácie gréckeho dlhu, či teda pôjde následne k schváleniu toho druhého pomocného balíčka. Neočakávam nejaké zásadné prekvapenia. O mnoho dôležitejší ako štvrtočný summit mi príde ten zajtrajší tender Európskej centrálnej banky, kedy má poskytnúť zdroje zase za 1% na 3 roky Európskym komerčným bankám a bude veľmi dôležitou informáciou, v akom celkovom objeme sa tie zdroje budú čerpať. V súčasnosti sa odhady, je obrovský rozptyl tých odhadov od 500 miliard eur až po 1 bilión eur a myslím si, že to čerpanie bude zásadnou správou aj pre vývoj týchto opisových trhov, aj zásadnou správou ohľadom zdravia a zdravia toho európskeho bankového systému. Aké alternatívy vlastne môžu potom v zajtrajšom stretnutí nastať? Ja mám pocit, že stále tie krajiny alebo Európska únia stále nerieši podstatu toho problému. Ten druhý grécky balík je ilustráciou toho, že sa stále sústredíme, stále sa tvárime, že tie problémy sa dajú vyriešiť aj bez výraznejšej reštrukturalizácie dlhov tých problematických krajín. Podľa môjho názoru by sa malo pristúpiť už k zásadnejším reštrukturalizáciám, a to nielen v Grécku, ale aj v Portugalsku a iných nesolventných krajinách. Obávam sa, že takéto kupovanie času ďalšími záchrannými balíkmi, hovorí sa už aj o ďalšej pomoci pre Portugalsko, naozaj len príliš draho platíme za to, že niečo nemusíme riešiť dnes, ale budeme to riešiť zajtra.